To čo je? To sú cigáni. Muzikanti, to cigáni. Počkaj, to je možno rozhlas. Poďme odtiaľto. Veselo bude farmárom aj zajtra. Dobrá nálada bude ich jedinou cestou, ako zvládnuť jednu z najťažších úloh, ktorú dostanú od pána hospodára. Ale niečo budú od nás chcieť, nie? Ájú, chlapci, kmeťovi. Dobrý deň. Dobrý. Môžeme ďalej? Jasné, Poďte ďalej. Môžeme aj vám pekne zahrať. Jasné. Áno. A nejaké groše by sa potom aj našli pre nás. Podľa toho, jak budete hrať. Popamara. Že ľudia. Domov ma napadol, keď som počula hudbu. Lebo oni prišli s takou pesničkou, čo doma si hráme s tatíkom a s deťmi. My sme muzikánska rodina a všetci hrajú na niečo. A bolo to úplne úžasné. A ako u nás na dvore. Dávajte! Poháre! Hneď, neboj sa! La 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 la.